Čo je to kyberbezpečnosť? Vítajte v našej sérii videí o kybernetickej bezpečnosti. Sme spoločnosť osobnyúdaj.sk, tým popredných odborníkov na ochranu osobných údajov a kybernetickú bezpečnosť na Slovensku. V tomto videu sa spolu pozrieme na to, čo je kybernetická bezpečnosť a prečo patrí medzi aktuálne top priority firiem a štátov po celom svete. V rámci jedného dňa cez internet zaplatíte účty, objednáte nový nábytok alebo oblečenie, napíšete niekoľko e-mailov a desiatky správ, odošlete pracovné dokumenty. Všetko to pohodlne zvládnete cez váš telefón alebo počítač pomocou niekoľkých klikov. Aj keď ste nemuseli nikam fyzicky ísť, všetky vaše kliknutia za sebou zanechali stopu v podobe dát. A práve tie sú veľmi lákavé pre kybernetických zločincov. Títo útočníci ohrozujú jednotlivcov, najmä firmy a inštitúcie, ktoré zhromažďujú dáta vo veľkom množstve. Ak sa stanú obeťou kyberútoku, môžu utrpieť veľmi vysoké finančné škody. Potrebujú preto zabezpečiť čo najväčšiu ochranu svojich systémov, zariadení a samotných dát. A práve na to slúži kybernetická bezpečnosť. Čo je kybernetická bezpečnosť? Kybernetická bezpečnosť je zabezpečenie informačných a počítačových systémov. Jej cieľom je predchádzať neodôvodnenému alebo nezákonnému prístupu a manipulácii so systémami, zariadeniami a dátami. Zahŕňa analýzu a identifikáciu rizík, ich odstránenie a nastavenie účinných spôsobov ochrany pred kyberútokmi. Aké typy kyberútokov existujú? Kyberútočníci svoje praktiky neustále vyvíjajú, aby obišli používané zabezpečenie. Medzi aktuálne najrozšírenejšie typy kybernetických útokov patrí phishing, vírusy, krádeže hesiel, ransomware útoky, krádeže identity a mnoho ďalších. Ako sa proti kyberútokom brániť? Obeťou kybernetického útoku sa môže stať ktokoľvek, kto využíva internet. Je preto dôležité byť čo najlepšie pripravený. Medzi základné opatrenia patrí využívanie ochranných programov, pravidelná aktualizácia operačného systému a aplikácií, taktiež používanie silných a rôznorodých hesiel, nastavenie dvojfaktorového overenia a obozretnosť pri kliknutiach na odkazy, sťahovaní súborov a aplikácií a poskytovaní osobných údajov. Kto zabezpečuje kybernetickú bezpečnosť vo firmách a organizáciách? S pribúdajúcim počtom kyberútokov na firmy a štátne inštitúcie rastie aj význam odborníkov na kybernetickú bezpečnosť. Na Slovensku máme v oblasti kybernetickej bezpečnosti takmer 20 000 neobsadených pracovných pozícií, no problém s ich nedostatkom trápi celý svet. Tento vysoký dopyt potvrdzuje dôležitosť odborníkov na kybernetickú bezpečnosť a ich schopnosť ušetriť spoločnostiam nemalé finančné prostriedky. Ak vás táto téma zaujala, nezabudnite nás sledovať, aby vám naše nové videá a ďalší zaujímavý obsah neunikli.